podcast Rádia Vlna. Hity overené časom a ich hudobné príbehy. Zahráme si skupinu, ktorá, ak sa nemýlim, vystúpi tento rok na Slovensku. Britský Take That patria k najúspešnejším boybandom všetkých čias. Hlavný spevák a skladateľ väčšiny hitov Take That sa volá Gary Barlow. Ten v rozhovore pre BBC priznal, že túžba stať sa spevákom v ňom prvýkrát prepukla, keď ako 10-ročný videl vystupovať Depeche Mode v Top of the Pops v televízii. Za ďalší zdroj inšpirácie priznáva OMD a k hre na klavír ho inšpiroval Elton John. Barlow si spomenul, že ako prvé CD, ktoré si kúpil za vlastné peniaze, bol album Pet Shop Boys. Zahrám vám hymnickú popovú pieseň, ktorú napísal Gary Barlow a je spievaná z pohľadu niekoho, kto trávi čas modlením, aby sa mohol stretnúť opäť so svojou bývalou milankou. Bol to prvý single Take That, ktorý sa dostal na prvé miesto vo Veľkej Británii, kde sa udržal na vrchole rebríčka 4 týždne. Toto sú Take That a Pray. Hiding from a word I need to hear now. Don't think I'll hear it again. But the nights were always warm with you, holding you right by my side. But the morning always comes too soon before I even Zahrávam nevídale úspešný song zo 70. rokov minulého storočia, ktorý chytil za srdce milióny ľudí, najmä v Európe. Smokey nahrali song Living Next Door to Alice. Pieseň je o dlhoročnej nepriznanej náklonnosti mladého muža k jeho susedke. Tá sa volala Alice. Chlapík je platonicky zalúbený, ale nikdy jej to nepovedal. Odrazu mu ich spoločná kamarátka Sally prezradí, že Alice sa aj s rodičmi sťahuje preč.
Chlapíkovi sa kompletne zrúti svet, najmä keď vidí v limuzíne odchádzať Alice navždy preč. Má zlomené srdce. V poslednom verši pesničky sa situácia predsa len zvrtne, keď kamarátka Sally odhalí, že ona čakala 24 rokov na svoju šancu, na príležitosť byť s ním a dať sa s ním dohromady. Posledné slova v nahrávke sú: Alice je preč, ale ja som stále tu. Pesnička mala, ako som spomínal, nevídaný úspech u ľudí. V Rakúsku a vo Švajčiarsku išlo o najúspešnejšiu nahrávku za celý rok 1977. V západnom Nemecku si single zakúpilo 700 tisíc ľudí. Poďme si ten legendárny hit od Smokey zahrať. Sally called when she got the word. She said, I suppose you've heard about Alice. Well, I rushed to the window and I looked outside, but I could hardly believe my eyes. Limousine rolled up into Alice's drive. Oh, I don't know why she's leaving or where she's gonna go. I guess she's got her reasons, but I just don't wanna know. 'Cause for 24 years I've been living next door to Alice. 24 years just waiting for a chance to tell her how I feel and maybe get a second. Our initials deep in the bark. Me and Alice. Now she walks through the door with her head held high. Just for a moment I caught her eye as a big limousine pulled slowly out of Alice's drive. Oh, I don't know why she's leaving or where she's gonna go. I guess she's got her reasons, but I just don't wanna know. 'Cause for 24 years I've been living next door to Alice. 24 years just waiting for a chance to tell her how I feel and maybe get a second glance. Now I gotta get used to not living next door to Alice. Then Sally called back and asked how I felt. I know how to help get over Alice. She said, now Alice is gone, but I'm still here. You know I've been waiting 24 years. And the big limousine disappeared. I don't know why she's leaving or where she's gonna go. She's got her reasons, but I just don't wanna know. 'Cause for 24 years I've been living next door to Alice. 24 years just waiting for a chance to tell her how I feel and maybe get a second glance. But I'll never get used to not living next door to Alice. Zahrávam škótsku speváčku, ktorú celý svet pozná pod umeleckým menom Lulu. Lulu mala závratnú kariéru. V 15 rokoch jej života bola vysoko v hitparádach s pesničkou Shout a v 18 rokoch si zahrala a zaspievala v krásnom filme Pánovi učiteľovi z lásky, kde exceloval v úlohe učiteľa Sidney Poitier. Ako 20-ročná sa vydala za 19-ročného Maurisa Gibba zo skupiny Bee Gees. Manželstvo skončilo rozvodom za 3 roky kvôli nadmernému píťu Maurisa Gibba. Lulu je dodnes vyhľadávaná personalita v britskom showbiznise. Je často v televízii a tento rok má niekoľko vystúpení vo Veľkej Británii. Ja vám dnes zahrám jej pokus o comeback, ktorý zrealizovala v roku 1993, keď mala 45 rokov. Nahrala veľmi súčasne znejúci tanečný hit s názvom Independence, ktorý som veľmi rád hrával na diskotéka začiatkom 90. rokov. Toto je Lulu. Don't be surprised by the way that I am, by the way that I feel.
Zahrám vám ďalší nezabudnutelný hit ešte zo začiatku 70. rokov. Pesničku Sylvia's Mother napísal úspešný rozprávač, ale aj ilustrátor a autor mnohých detských knížek Chet Silverstein. Silverstein bol zalúbený do ženy menom Sylvia. Dávno sa však rozišli a Sylvia mala nový život s iným mužom. Shell sa však nevie s touto skutočnosťou zmieriť a tak v zúfalom stave zavolá svojej bývalej. Telefón však berie Sylvina matka, pani Avery, a vraví mu, že Sylvia je zasnúbená a snaží sa začať nový život v Texase. Požiada chlapíka, aby Sylvie nič nehovoril, pretože by mohla začať plakať a nebodaj by chcela zostať. Na chvíľu sa odmlčí a povie mu, že Sylvia sa ponáhla, aby stihla vlak o 9. Potom sa vráti k telefonickému rozhovoru, poďakuje sa volajúcemu, ktorý nikdy nie je menovaný, že zavolal. Išlo o skutočný príbeh. Neskôr našli ľudia aj spomínanú matku a aj Sylviu, ktorá žila v Mexico City. Silverstein sa aj na základe tejto skutočnosti nikdy neoženil a podľa biografie chlapec menom Shell z roku 2007 mal sex so stovkami, možno tisíckami žien. Bol tiež často prítomný v kluboch časopisu Playboy Hugha Hefnera. Zomrel v dome v Key Biscayne na Floride na náhly infarkt vo veku 68 rokov. Poďme si zahrať ten skutočný song Sylvia's Mother. Toto sú Dr. Hook. Sylvia's mother says Sylvia's busy, too busy to come to the phone. Sylvia's mother says Sylvia's trying to start a new life of her own. Sylvia's mother says Sylvia's happy, so why don't you leave her alone? And the operator says 40 cents more for the next 3 minutes, please. Mrs. Avery, I just gotta talk to her. I'll only keep her a while. Says Sylvia's packing, she's gonna be leaving today. Sylvia's mother says Sylvia's marrying a fella down Galveston way. Sylvia's mother says please don't say nothing to make her start crying and stay. And the operator says 40 cents more for the next 3 minutes, please. Mrs. Avery, I just gotta talk to her. I'll only keep her a while. Says Sylvia's hurrying, she's catching the 9 o'clock train. Sylvia's mother says take your umbrella, 'cause Sylvia, it's starting to rain. And Sylvia's mother says thank you for calling, and sir, won't you call back again. And the operator says 40 cents more for the next 3 minutes, please. Mrs. Avery, I just gotta talk to her. I'll only keep her a while. Francúzska spevačka Desireless, známa hitom Voyage Voyage, vyrastala do svojich 12 rokov so svojimi starými rodičmi. V detstve prejavovala veľký talent k móde a módnemu dizajnu. Návšteva Talianska zmenila jej priority a rozhodla sa venovať populárnej hudbe.
Jej prvé albumy boli značne neúspešné, ale neodradilo ju to a v polovici 80-tych rokov zabodovala európskym hitom Voyage Voyage. Speváčka sa vlastným menom volá Claudia. V mladosti sa vydala za veľkého fešáka menom François a hneď sa im aj narodila dcerka Lily. Veľmi rýchlo im to prestalo medzi sebou fungovať a po rokoch sa ukázal dôvod. Claudia, alebo ak chcete Desireless, aktuálne žije s istou ženou, ktorá sa volá Titi. Je aktívna na sociálnych sieťach, ale tam celé posledné roky zdieľa fotografie jej pozemku, kde pestuje rôzne druhy zeleniny. Stala sa z nej záhradkárka. V decembri bude mať 72 rokov. Poďme si zahrať ten jej jediný hit s názvom Voyage Voyage. Linda McCartney, najdôležitejšia žena a dovolím si povedať múza Paula McCartneyho, bola už raz vydatá predtým, ako spoznala Paula.
Jej muž bol istý vedec a spolužiak z univerzity. Mali spolu dcéru a tá je dnes fotografka. Rozvedli sa po 3 rokoch z dôvodu, že mali celkom rozdielne životné nastavenie. Chlapík preferoval byť doma, študovať a robiť výskum. Linda naopak milovala otvorený priestor, jazdu na koni a fotografovanie prírody. Keď vycítili, že sú vo vzťahu nešťastní, rozviedli sa. Keď McCartney zbadal poprvý raz Lindu v roku 1967, hneď sa do nej zamiloval. Pár sa zobral a mali spolu 2 deti. Deti, podobne ako slávni rodičia, sa vydali po stopách kreativity. Najstaršia dcéra z prvého vzťahu sa stala fotografkou. Stella McCartney sa stala slávnou módnou návrhárkou a syn je architektom. Linde diagnostikovali rakovinu prsníka v roku 1995. Jej stav sa zhoršil, keď rakovina metastázovala do pečene. O necelé 3 roky na túto diagnózu Linda McCartney zomrela a mala len 56 rokov. Zahráme si song, ktorý napísali obaja manželia spoločne, teda Paul a Linda. A titul bol najväčším hitom Spojených štátov amerických za celý rok 1976. Nahrávka sa volá Silly Love Songs. We'll be right back.
Billy Joel Armstrong, spevák skupiny Green Day, má celoživotné problémy zvládať osobný život. Keď bol školák, tak mal prezývku $2 Bill. Budúca hviezda predávala marihuanové cigarety $2 za jeden kus. Pred pár rokmi absolvoval liečenie kvôli závislosti na alkohole a liekoch na spanie. Chlapík roky nevedel spávať. Prvý veľký hit kapely Green Day sa volá Basket Case. Basket Case je o jeho boji s úzkosťou. Predtým, ako mu po rokoch diagnostikovali panickú poruchu, si myslel, že sa zblázni. Armstrong v tom čase poznamenal. Jediný spôsob, ako som mohol vedieť, čo sa do pekla deje, bolo napísať o tom pieseň. Armstrong, ktorý pochádza zo 6 detí a ako 10-ročnému mu zomrel otec, začal neznášať všetkých naokolo, keď sa jeho mama druhý raz vydala. Odtedy je punker, rebel a tak trochu zdá sa aj psychotik. Poďme si zahrať Basket Case a Green Day. Do you have the time to listen to me whine about nothing and everything all at once? I am one of those melodramatic fools, neurotic to the bone, no doubt about it. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps adding up. I think I'm cracking up. Am I just paranoid? Am I just dumb? I went to a shrink to analyze my dreams. She says it's like a sex that's bringing me down. I went to a whore. He said my life's a bore. Choke with my wife and cause it's bringing her down. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps adding up. I think I'm cracking up. Am I just paranoid? Grasping to control. So I better hold. Jiří Kor nedávno oslavil 75. narodeniny a teší sa veľkej popularite doma v Čechách. Len nedávno dostal cenu Anjel za celoživotné dielo. Korn je výborný tanečník, spevák, ale aj rešpektovaný herec. Menej šťastia mal v osobnom živote, je už tretíkrát ženatý a z druhého manželstva má dve deti. Žiaľ, jeho syn trpí od narodenia mozgovou obrnou, autizmom a epilepsiou, takže to s bývalou manželkou Katežinou majú zložitejšie. Má však aj dcéru, ktorá zjavne zdedila talent po ňom a aktuálne je na materskej dovolenke, ale inak je solistka baletu v Národnom divadle. Umelec sa teší nielen z vnúka, ale aj z toho, že tretie manželstvo mu zatiaľ vychádza a pomerne dlhé obdobie si užíva vzťah s istou Renatou, ktorá má o 25 rokov menej a spoznali sa na golfe. Jiří Korn si počkal 8 rokov, kým ju požiadalo ruku. Poďme si mi Jiřího Korna zahrať. Včera z večera měl jsem krásný sen, že jsem byl Robinson, že je tomu 5 krásných dlouhých let, co jsem slyšel vodní zvon. Dívčí dopisy, lásky, úpisy, vítr jednou provždy svál. A mne ostrov ten ve snu rájem se zdál. Robinson bylo mé jméno a kapsy tak prázdné jako
hory se zdvíhá k letícím oblakům. A žádný hlas dívek a slečen všech vdavek divých nezněl mi v nocích a nechtěl mě mermomocí zlákat do svých sítí záludných. Snil jsem v domnění, že se nezmění můj osud příštích dnů, jenže budíku strašné zvonění zavřelo mi bránu snů. Dnešní svítání strach mi nahání, zlatý kroužek navlékám, cestou s nevěstou smutně zpívám si sám. Robinson bylo mé jméno a kapsy tak prázdné jako prázdný dům. K moři jsem zbíhal, kde příboj se zdvíhal k letícím oblakům. A žádný hlas dívek a slečen všech vdavek divých nezněl mi v nocích a nechtěl mě mermomocí zlákat do svých sítí zrádných. Robinson bylo mé jméno a kapsy tak prázdné jako prázdný dům. K moři jsem zbíhal, kde příboj se zdvíhal k letící oblakům. A žádný hlas dívek a slečen všech vdavek divých nezněl mi v nocích a nechtěl mě mermomocí zlákat do svých sítí zrádných. Možno som to už spomínal, ale ak vo Veľkej Británii mali v 80. a 90. rokoch Sade ako špičkovú predstaviteľku žánru smooth jazz alebo adult contemporary music, tak v Spojených štátoch to bola Anita Baker. Obe sú približne v rovnakom veku a obe spievali a spievajú naozaj nádherne. Precítené, väčšinou zalúbené balady. A navyše v tom najlepšom hudobnom prevedení. Sade možno viac do jazzu a Anita Baker do R&B. Obe dámy majú spoločné aj to, že nedávajú rozhovory a veľmi si strážia súkromie. A taktiež obe dámy, ktoré majú zhodne 65 rokov, už len občasne vystupujú. Sade mala posledné turné zhruba pred 10 rokmi a išlo kompletne vypredanú túr po desiatkách miest po celom svete. Anita Baker vystupuje ešte menej ako Sade. Najprv vychovávala deti a odmietla vystupovať. Keď deti dorastli, tak ochoreli jej obaja rodičia. Otec zomrel na rakovinu kosti a mama trpela Alzheimerom a Anita Baker nebola podľa vlastných slov schopná ani písať nahrávky a už vôbec nespievať. Minulý rok sa Anita Baker vrátila na pódia a nedopadlo to dobre. Na niektoré koncerty sa nedostavila a organizátori museli zrušiť veľké vystúpenia trebárs pre 17,000 ľudí v Atlante. Na iných koncertoch pôsobila drobná spevačka zmetenie a unavenie. Na koncerte v meste Houston sa obrátila na security, lebo jej prekážali návštevníci, ktorí si ju bombilmi nahrávali. Jej sťažnosti sa nestretli s porozumením. Viete si predstaviť, ako reagovali ľudia, ktorí si zaplatili $100 vstupné a nakoniec ich vykázali zo sály, lebo všetci do jedného držali v ruke mobily. V závere dnešného programu vám zahrám aj Anita Baker a aj Sade. Úprimne, neviem si ani predstaviť krajšiu hudbu ako od týchto dvoch dám. There's something I can give you in exchange for everything you give to me. Read my mind, you make me feel just fine when I think my peace of mind is out of reach. The scales are sometimes unbalanced and you bear the weight of all that has to be. I hope you see that you can lean on me, and together we can calm the stormy seas. When love's so strong and so unselfish,
some folks feel it's just a superficial thrill. Everybody's gonna have to think again.
Počúvate hity overené časom a ich hudobné príbehy s Flebom. Rádio Vlna.